Všimnite si, ako si mapuje okolie, ako sa obzerá. Jeho zrak je podstatne lepší ako váš. A keď máte ďalekohľad, tak sa len približujete tomu, čo vidí dravec. A keď zameria a spadá, kde je dobrota, tak si po ňu letí. Ostáva mi záhadou, prečo tie vtáky lietajú, keď na nich vykrikujú hop. Ja by som poskočil a bolo by polietaní. By ma zaujímalo, či počuje, alebo len reaguje na to kôrča v ruke. Nebojte sa, nie je živé. Tak čo, kto by chcel mať takého dravého vtáka doma? Obidve ruky hore. Kto by chcel mať dravého vtáka doma? Tak kto má doma psa a chcel by ešte dravého vtáka, tak to je 100-krát viac starostlivosti ako psa. Lebo najprv je starostlivosť od dravého vtáka, potom druhého nič, potom je starostlivosť od vtáka, potom je váženie a napájanie, potom druhého nič, potom starostlivosť od dravého vtáka. A potom sa môžete učesať a umyť si zuby. Takže dobrý deň, ahojte, dovolte aj nám, sokoliarov zo sokoliarskej skupiny Svätého Bauna, aby sme vás tu privítali. Mali ste možnosť vidieť tohto najväčšieho dravca, čo tu máme, bol to vlastne orliak bielohlavý, rozpätie krídel má 2,50 m a váhu 4,5 kg. Volá sa Nixon a má 6 rokov. Preto Nixon, lebo Nixon, ak si dobre pamätáte, bol americký prezident a tento orliak bielohlavý žije predovšetkým v Amerike. Potom ste ďalej mali možnosť vidieť dravce, ktoré sa nazývali Harrisy alebo Harris Hawk, kaňúr okolo chvosty. Dosahujú váhu 1 kg a rozpätie krídel 120 cm. Dokážu uloviť kolisť do veľkosti zajaca. Potom ste mali možnosť vidieť toho sokolíka, čo nám letel, vlastne bol to sokol Ráro. Rozpätie krídel mal tiež 1,20 m a váhu 1 kg. Takže vám ďakujem za pozornosť a lúči sa s vami sokoliarska skupina Svätého Bauna. Ahojte.